Liturgický kalendár nám vždy koncom septembra pripomína významného svetca Vincenta de Paul. Vo farnosti Lučenec Rúbanisko si ho uctili počas slávnostnej svätej omše. Farnosť Lučenec Rúbanisko spravujú už niekoľko rokov členovia misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul. Počas sviatku svojho zakladateľa priblížili veriacim jeho životný príbeh a odkaz. Práve dnes som sa chcel zamerať na takú jednu veľkú dôležitú čnosť jeho života, práve to je pokora. A snažili sme sa aj v homílii hľadiť na také tie momenty v jeho živote, ktorých spoločným menovateľom bola práve pokora, od možno otroctva, od jeho skúsenosti hanby za svojho vlastného otca, skúsenosť, kedy ho obvinili v Paríži z krádeže, kedy prežíval svätý Vincent krízu viery. A to všetko boli momenty, ktorých práve tým spoločným činiteľom bola pokora a oni spôsobili zmenu, že môžeme povedať, že práve cez tieto chvíle prechádzame spolu so svätým Vincentom od človeka, bežného človeka, pána Vincenta k svätému Vincentovi. A to je takým vzorom aj pre nás, pre našu osobnú životnú púť. Pri tejto príležitosti vyhlásili aj zbierku pre núdznych. Chceme aj také duchovné ovocie a výstup tejto slávnosti, keďže svätý Vincent je označovaný ako patrón všetkých dobročinných spolkov a diel, tak mali sme za cieľ urobiť zbierku šatstva pre núdznych našich bratov a sestry a naši farníci veľmi v takom hojnom počte prinášajú tieto dary a oblečenie, ktoré teraz v chladnejšom počasí zaiste ocenia, zvlášť možno aj ľudia bez domova. Na záver svätej omše udelili požehnanie relikviou svätého Vincenta de Paul. Po liturgii sa veriaci zišli na spoločnom agapé.